Čauko, vítám u hry Big An Battle. Jakože já vám to nadiktujem, já to dám na video. A bohužel tuto, jak se budem buzdit, to budem, jakože to, jak vyletím, budem muset strihnout, protože nechcem ukázat můj lifehack, aby ho potom používali úplně všetci. Takže já to strihávám. No, jak můžete vidět, jsem úplně na druhé straně. Já jsem byl tam a teraz jsem tu. Takže bohužel prepačte mi, ale jako já to fakt nechcem ukázat, protože potom, keby se tu hrál, tak by to všetci používali, všetci byli. Prostě větě. Tak vo hre sa volá Marko. A keby ste chceli akože si nadať za fame, tak som Marko CS 30. No a o čo tu ide? No, najprv pôjdeme splieskať nejakých ľudí zo strihy. No, aby sme ich museli splieskať, musím zase na druhé strane. To je koko. No zabehlo, jak no aj nerový, ty vole, mi zaskočilo aj do krku. Môžem sa splieskať, poď. No tak, čo? Ešte kam som letel, preboha. Však, ja mám asi zakúpené toto. Super Knotsback. Kde som? No niekto odplieskal. Počkaj, tam naskočím, jak totálny Superman. Počkaj, pozor. Ty kokšo, jak letel. Ne, ja ho zabijem. Ja ho zabijem. Ja ho normálne zabijem. To čo? No, jak sa roztočila. No tak, ale ty si budeš Jak si dovoluješ ten... Ale dobre, letel. To kam až letela, prboha. Niekto za mňou... Nejde, dobrá. Tam je ja i me. No, to double facka. Super. Ešte som ja. Ježišimaria. Chudák Blaze 15. Tak dobre, tak leď. No ne! Ne, dobre. Ne, zapo. Kámoško, choď si kam chceš, ale mňa k tomu nepotrebuješ. Jasné, tak zomrel už. Som pohodu. Bohužiaľ, nemôžem sem pridať hudbu, tak mám zapnutú táčetu. Že sa bugol. Ne. Nebugnem. Sa odbugnem. A teraz keby som zletel, z kokos by niekto vyslal bombu a by som zapad. Inak, no, keď budete... Choď, prosím, ja tu chcem niečo ukázať. No, proste vy keď vyšlete bombu, tak hneď môžete utekať sem hore. Tuto. Počkaj, ne, to som prešvihol. Tak. No proste, keď vyšlete bombu, tak sa musíte tohoto. Vás to predpokladám vystrelí iba tam vás to vystrelí, ja však doletím úplne ďalej. Takže to strihnem, pretože to nechcem ukázať. No ono je presne na druhej strane, ono tam, jak vám to ukážem.
No proste, tam ste boli a vy pôjdete až akože preletíte toto celé a tu je nukleárny bunker. Nukleár bunker. A toto sú sirény, ďakujem, nemusel si. Bež niekam. Vypal. Tieto sirény radia začnú húkať. Debko. Double. Tu máš. Nepatrí. Ty jeden, ale ďakujem. Dík. To si mi pomohol. Velice ďakujem. Strich. No, takže som tu znova. Ne, choď už, ale. Bum. Ja mám nápad, ja sa dostanem na väž. Reálne na väž. Ale teraz to myslím akože seriózne, ako. Reálne. Čakajte chvíľku. Chvíľočku, sa mi zamotali káble. Vydržať. Dobre, no. Takže. Počkaj, kde som? No, takže. Ja. Podľa mojich výpočtov sa to pokúsim. Neuveríte. Ja som odtiaľ doskočil sem. Ako vám to nebudem fungovať, ale vy preletíte. Ako možno bude, ale ako. Dobre, ja som preletel sem. Aby si to stráži. Iď, niekto tam je, tak ja ho pošlem hneď preč. Ne. Poď sem. Ja vystrkám ho. Ja on spadol. Ja ho vystrčím. Kde? Čakaj, niekoho pritia. Šopity, papity, pop. Leď si. Nemal si mu ubližovať. Čakaj, hento, no tak hentoho. Kde je? Do prčíc. Ne. Kdo ešte? Ma tu bude. Henten. Poď sem. Bum. Jak letel. Totálne sa švácol. Poď sem ešte raz. Ja, chudák. On letel. Nie, do prčíc. No čo, rozdáme si to? Ja tam skončilo. O čo sa snažíš, ako? Ja ťa priťahnem. Jak letel. Do lavy? Vážne? Nie. Ja ho vyťahnem. No, leď si. Zase. Keď potrebuje. Leď. Preč. Okamžite. 1. Jaj! Mňa to stiahlo. On je ťažký. No tak teraz ja som na rade. Jak už sa roztočil. No tak ideš. To ti garantujem. Nechcel by som. Určite ma teraz tam rageuje za tým počítačom strašne alebo niečo. Strašne sa určite naštve. To určite naštve. 100%. Poď sem, ešte ma budeš štvať. Kamo, on má šťastie jak nič. Víš, tak lecí, vieš, čo je jedno. Tak! Ja ho zabij. No, dostal som sa späť. Dopritie. Asi už sa s ním nebudem hrať, radšej. Ne.
No, jasné. No. No, už je slnko. A tam priletím. No tak asi nie. Ja som odpinknem balónek. Kamo, kde som ho zhodil? Kamo, ja som ho zabil. Chudáček. Dúfam, že sa nespavnuje na tej veži. Som bol nerád. No, to je normálne. Jelito. Sice ja som jelito. To je jedno, aspoň som normálny. No, tak to si pobereš. To hneď ideš hore. Jap! Aj pobere. Čo sa práve stane? Ježiš! On tam, no nič. No jasne, roztočíme. Krásne som mu nám dal. Krásnu bídu som. Čakaj, bum. To čo? Ja sa začnem točiť. Yes! Kámo, dobrá bomba. Teraz už nič. Môžeš sa staviť, o čo chceš, nevyhráš. Kde som? Jaj? Tak poď sem, vieš čo, to ti trebalo, hej? Tako vážne. Počkaj, ja pritiahnem. A dám mu Ja som na tom rebríku. Kam spadol? Ja on ako instantne už ide. On ma odpinkol na druhú väžu. Tak čus. Kámo, nepobral, he? Nepobral, že ťa môžem zhodiť. Dobre. Tak. To je degeš. Kamošek jako... Kamo, mne skoro... To jak, kamo, ne? On mi dá bídu, totálnu. Počkaj. Tak leď si. Ja, také šťastie on má. Jeden. Vypál. Vypál to ja, vieš. Choď už. Kokšo. Yes. 2 minút. Už sa odpálim. Som na veži. Som mohol hen toho... Ňau. To kam už letel. Kamo, kde je ten modrá šmoula? Kamo, kde je? To možno... Mám taký dojem livnul. To by malo byť na dnes všetko, takže lúčim sa, čauko, čau.